si zareagovali na situáciu, keď ste z postu pravého bráncu museli vlastne v priebehu zápasu preorientovať na post brankára? Ako to na vás pôsobilo? Tak, nečakal som takúto situáciu, že Ríško sa dnešný zápas zraní. Bol to super, dá sa povedať, že na úrovni, nepodceňovali sme ho. Vyhrávali sme síce 1-0, ale ten výsledok sme sa možno báli. Keď tréner Milan povedal, že má ísť do brány, bol to pre mňa trošku, môžem povedať, že šok. Tak ale kedy som odchytal 2 zápasy za dorast, keď som hostoval v Podváži, tak som si vyskúšal ten brankársky post. Boli tam niektoré zákroky, také neisté výkopy možno, ale nakoniec dopadlo v dobrý prospech, že sme vyhrali 3-1. Bol som rád, že som inkasoval maximálne 1 gól. I keby som neinkasoval, musela by tam byť nejaká tá fľaška, tak mám takú menšiu výhovorku, že ten gól, ktorý som inkasoval, bolo kvôli tomu, že som ho pustil kvôli tomu, aby nemusela byť fľaška grillovanej kurence po zápase, ako to vždycky býva u nás. Takže som rád, že sme vyhrali a nesklamal som vieru trénera Milana, takže som rád, že nakoniec to skončilo tak, ako to dopadlo. V mene fanúšikov Jasenického futbalu vám ďakujem za rozhovor a za perfektný výkon v bráne. Je to! Je to lepšie ešte, že mi to je lepšie ako musím to. Teraz si vám môžem zachytnúť nejakú ľutu na stredačke, ale nie, už si nedá.